Tieto produkty na pery vás zachránia. Začnime obyčajnou vazelínou. Tieto dve sú moji obľúbenci. Tú rúžovú nájdete už aj vo vytlačacej tube, na perách zanecháva jemnú farbu a pekne hydratuje. Táto menšia je moja srdcovka z Vietnamu s vôňou crème brûlée. Lesklý balzam na pery od Catrice mám v odtieni 020, čo je krásna nude farba. Na perách je veľmi príjemný a v DMK ho kúpite za 3,65. Peptidový balzam na pery od Essence v odtieni 03 stojí 3,45, je viac rúžový, ale je rovnako príjemný na nosenie. Super je, že tieto jemne zafarbené balzamy si v pohode nanesiete aj bez zrkadla. Najobľúbenejšia maska na pery, ktorú mám, je táto od korejskej značky Abib. Je to vegánska PDRN maska s kolagénom, má konzistenciu žele a neuveriteľne rozkošné balenie so špachtľou. Má sladkú vôňu, niekomu pripomínajúcu karamel, podľa mňa sú to jahody so šľahačkou. Pery krásne zhydratuje a vyživí. Čo používate na popraskané pery vy? Napíšte mi do komentára.